Dobrý deň, dneska ja vítam v časti Go Simulator. Dneska poprvýkrát ideme hrať Go Simulator, takže sa máte na čo tešiť. A dneska vám no chcem ukázať, jak presne Go Simulator vypadá. Prejdeme na to. môže nám to načítať. Dobre, takže môžeme si tu vybrať barťakú kozu. Ja neviem, akú si teraz dám. vybereme si nejakú proste dobrú. Mm -mm. Toto je dosť dobrá, ale kamon, ale je dosť dobrá, podľa mňa. Bo viete, čo ona robí? Keď neviete, tak uvidíte. Počkaj, a kúkajte na to. Wow, a jem zdvíhať sa. Buh. A môžeme ísť aj dole. Vidíte? Uí, a toto ona vie robiť, ona vie aj liesť po stenách. Chápete? Dneska vám chcem ukázať celú mapu, pokúsiť. A vysvetliť vulačo a barsťo. A toto znamená, že keď toto vodíte, tak dostanete za bro. Vidíte? Neviem koľko, aj tu dostaneme za Ale tu mám, môžeme sa... Môžeme, môžete sa byť s kozou a bla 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 a tak. A potom doseníte si takú korunku. Potom tu mám také obiehajúce auto, to tu je bude stále. Uj, uj auč, bro, čo sa koľko, ukáž vôbec na cestu? To je to chodeva vláčik. Ideme toto spraviť, si presunúť túto páku. A keď ju presunieme, tak on sa vykolají. Nie, nestihli sme to, nevadí, ale musíme si dať nejakú normálnu kozu. Toto neviem, čo robí vôbec. A potom sa sem pôjdeme po chvíľke pozrieť. Je. Ja to musím takto. Je. Tak, a potom sa sem pôjdeme po chvíľke pozrieť a tam to bude rozburané. Takže a ideme ďalej. Tak, teraz tu máme benzínku a tu máme stavanisko. Dosť dobré. Tá, kde nám prechádzajú auta, tu máme stavanisko. tu máme madracíky, uji. A tu máme také mini kúpelisko, ale to sa nedá kúpať, to je len také, taký mini bazénik. De, what the hell, uí. No, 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 a jem zabagovaný byť. A teraz idem zase získať ten kojenik. A to po chvíľku vám to ukážem. Tu sa môžete aj dať dole. Ui. Ui. No tak to ešte raz, raz vám to idem ukázať, lebo to som trošku vyko lailsa sa. A dnes... Uí. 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 Sranda. Tu sa vždy spavnete, tam tam a toto Bach Tak buf Vybuchne Tu máme také protestujúcu ľudí, neviem na čo tu, má, tu máme nejakú party bro Aha Buf bach, bach, bach A tu máme dosť dobre To je odpalovačka, viii Ví farvo, vôl, ví Dáme si naspäť nášho tučňáka. Tučňáci z Madagaskaru. Ideme. Výhony. Tak som trošku nevypočítal. A toto je asi zatiaľ celá mapa, ale ešte vám chcem niečo ukázať. Tam, kde som bol prekojník, tak tam a tu preto žlté, tak tam ideme ešte raz. Týchto tu zrazíme, my ich tu nepotrebujeme. A tu sa môžeme odpáliť. ideme na to. My, ne, A, what the hell. Aj sme A la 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 a ešte, potom vám chcem ešte ukázať. Hele, hele, hele. Teraz vám to ukážeme s touto. A ako si dáme túto naspidovanú? Ne, tak som na spidku. Spidka. A teraz si dáme naspidovanú. No, áno. A máme ešte jedno, a to je taký prak, vidíte? Taká odpalovačka prak. Musíme sa dobre nasmerovať a nás to odpálí. A ešte jedno, jedna vec. Uj. Keď tu spapáte hubičky, tak uvidíte, čo sa stane. Prečo to nejde? Počkajte. Tak asi to nefungovalo. Mala by sa vám zväčšiť hlava a aj nohy, alebo neviem, tak nejak. Aha, je, je super. Completed. Hm, ok. môžete získavať aj questy, tu si stlačíte a máte hneď všetko rozpísané. Tak toto je taká ukážka, že je okolo v simulátore. Takže potom, keď budete chcieť druhú časť, tak mi určite napíšte a uvidíme. Tak čuste.